Tak po tomto som ako chlapec veľmi často túžil. Sedím v kokpite novej električky, jednej zo 60, ktoré boli kúpené za európske peniaze pre Bratislavu. Takmer tretina vozového parku sa obnovila a dnes dopravuje Bratislavčanov na miesto ich určenia. Ale neboli to len električky, bolo to aj toto depo, ktoré bolo zmodernizované a ktoré umožňuje, aby električky boli každý deň čisté, v poriadku a opravené. Takže sa to teraz nerozbehne, keď s tým pohnem? No nie, lebo máte smer vypnutý, ani dopredu, ani dozadu. Musí mať najprv tú akože zelenú a potom keď pohnem, tak idem. Áno, aj jasné. Vám to vypíše na tom palubáku, že vozidlo pripravené. Viete, aký je rozdiel medzi dvojcestnou a jednocestnou električkou? Tá dvojcestná má takúto kabínu na obidvoch stranách a nemusí sa preto na konci trati obracať. Jednocestná potrebuje obratisko. Posledných 15 kusov električiek bolo kúpených v roku 2016 za 10,5 milióna eur.